Tvoja borderka ťahá na vodítku. Tvoj belgičák ťahá na vodítku. Skúsil si všetko, skúsil si trénerov, skúsil si rôzne kurzy a všelijaké metódy a nič ti nezabralo. A v tomto videu ti vysvetlím pravdepodobný dôvod, prečo to tak je. Áno, aj border, aj belgičák sú psi. Platia na nich úplne tie 3 základné pravidlá, prečo pes ťahá na vodítku, tak isto ako pre všetky ostatné psy. Pre správnosť musím uviesť aj bežné dôvody, prečo pes ťahá na vodítku a potom poviem, prečo sú borderky a belgičáci trochu iní a prečo možno riešiš ťahanie na vodítku bez konca. Takže prvým dôvodom ťahania na vodítku je ten klasický, pes je podtrénovaný, nenaučil si ho to, nikto mu nevysvetlil, ako sa na tom vodítku chodí, takže neabsolvoval žiadny akože vážnejší výcvik. Keď aj absolvoval, tak sa nedotiahol tento výcvik do konca, alebo majiteľ je nedôsledný, to znamená, že jeden deň mu vadí ťahanie viac, druhý deň mu vadí ťahanie menej, nemá stabilnú pozíciu pri nohe, takže vlastne nemá šancu pochopiť tomu cviku ako celku. Druhým veľmi častým dôvodom, ktorý si ľudia úplne neuvedomujú, je to, že pes nevie, kedy pri tej prechádzke má ten voľný čas, pri ktorom sa venčí a čuchá a robí všetky tie psie veci a kedy vlastne sa presúvate z bodu A do bodu B. Pes, ktorý nevie, kedy sa čo od neho chce, si vybere to, čo mu fungovalo. A síce ťahanie na vodítku. Hoci ako môžeš trénovať, ale pokiaľ si dobre nenatrénuješ nejaké povely k tomu, aby pes vedel, teraz ideme a teraz máš voľno, tak ti nebude fungovať nič. Skôr či neskôr aj to, čo si vybudoval a možno ti fungovalo chvíľu, sa ti rozpadne. Keď ja mám malé štenia, tak používam 2 druhy obojkov a 2 druhy vodítok, aby pes presne vedel, kedy aká činnosť sa od neho očakáva. Ja považujem za štenia aj psa do 1 roka, áno, takže vlastne celý ten proces učenia chôdze na vodítku má ten pes rozlíšené na voľný čas a na čas, kedy sa presúvame z bodu A do bodu B. Aj vodítkom a aj obojkom a samozrejme aj povelom. Tretí dôvod je taký mix obidvoch týchto predchádzajúcich a síce, že pes netuší, čo má robiť a jediné, podľa čoho sa orientuje, je, že vždy, keď zatiahne na tom vodítku, tak sa dostane tam, kam chce. Príroda to zariadila ako jeden z najsilnejších odmeňovačov psieho správania. To znamená, že keď necháš psa veľmi dlho ťahať na vodítku, tak sa naučí, že keď dobre zatiahne, tak bude proste po jeho, dostane sa kam chce a nie len to, ale keď sa dostane na to miesto, kam sa chcel dostať, tak je odmenený aj tým, že ten ťah, ten tlak na hrudník alebo na krk, podľa toho, aké nástroje používaš, prestane. A to je pre psa extrémne silná motivácia, ten diskomfort pri ťahaní vlastne prekonať. A teraz maliny a belgičáci. Maliny a belgičáci sú veľmi citlivé psy. Ak si skúsil všetko a nepomohlo ti to na ťahanie na vodítku, pravdepodobne sa stretávaš s tým, že tvoj pes ťahá na vodítku zo stresu. Že sa snaží z toho miesta a dostať čo najďalej niekam preč. Môže ten stres a tá nervozita môže byť samozrejme spôsobená s tým vzrušením u psa, vzrušením z prechádzky, ale takisto môže byť spôsobená z nejakej nervozity, čo sa dáva do súvisu s prechádzkou. Napríklad prechod ulicou, kde po ňom zjapu susedové psy. Alebo keď ste na prechádzke a často stretávate protiidúcich cyklistov a váš pes ich nemá rád. Alebo keď ste na prechádzke a váš pes nemá úplne dobrý vzťah ku psom a stretávate veľa psov, alebo ho vystavujete veľa kontaktu so psami. To všetko spôsobuje pocity, ktoré vlastne v psovi vyvolávajú nervozitu,
A keď je pes v tomto stave, tak proste bude ťahať na vodítku. Kľúčom k tomuto celému je zistiť, prečo môj pes je nervózny z toho, že ideme na prechádzku, čo môže v ňom spúšťať tie problémy vnútorné, pretože keď si vezmete takú uličku, kde na ňo z obidvoch strán štekajú psy, tak skúste sa vžiť do života toho psa, alebo skúste sa vžiť do kože toho psa, že vyjdete na ulicu a z každého tretieho baráku po vás začne kričať sused. A nie je v dobrom, hej? Proste výhražne, choď preč odtiaľto, čo tu nemáš tu čo robiť. Áno, tak si teraz predstavte, že máte tou uličkou prechádzať raz do týždňa, dvakrát do týždňa, trikrát do týždňa. V podstate sa dostanete do toho stavu, že už máte úzkosti pred tým, než vôbec sa začnete chystať na to, že idete von cez tú ulicu. Pre psa, ktorý pasie autá, alebo pre psa, ktorý má problém s autami, alebo s cyklistami, alebo s druhými psami, to funguje úplne rovnako. Kľúčom k tomuto všetkému je rozuzliť to. Zistiť, prečo teda môj pes nemá rád, alebo prečo, rozuzliť prečo sa môj pes na prechádzke necíti dobre, alebo je z tej prechádzky nervózny. A v tomto bode začať pracovať, pretože toto nie je o poslušnosti. To, ako sa pes cíti, nie je o poslušnosti. Prejav správania navonok je vždy založený na tom, ako sa pes cíti. A borderky a belgičáci úplne normálne prejavujú svoje emócie, napríklad aj ťahaním na vodítku.